tým čapovaným pivkom, nejakou tou kofolkou a aj inými ostrejšími nápojmi, ale pozor, pite s rozumom, hlavne od 18 rokov. Toto je Radošina, muži. Stávajú sa všelijaké veci, trošku treba aj terče poumývať. Ešte, že sa nič nestalo nikomu vpredu. 37,84 výsledný čas. Všetci sme videli, že na pravom terči. Ľavý o dosť lepší. 18,30. Veľký chlievaný muži klasický v tejto chvíli. Za nimi Kvašov, ženy šport. Po nich Golianov, muži klasika jednotka. Za nimi prídu Trženice, ženy športové a potom Pravotice, muži športový. Nejaký vejarik tu chodí, behá, ovieva, bodaj by ich bolo aspoň 20.